Vieme, že zálohový systém pomáha naplňať aj ciele v boji proti voľne pohodenému odpadu, šetreniu prírodných zdrojov. Často v tejto téme zaznieva aj jeden taký pojem cirkulárna ekonomika. Monika, čo to vlastne znamená v praxi? Cirkulárna ekonomika v praxi znamená, že sa materiál opakovane využíva na, to isté, na ten istý účel, na aký bol použitý. V praxi uvediem teda uh, hlavný rozdiel medzi triedeným zberom, ktorý je neustále teda dôležitý, uh, je to, že ak zahodíte plastovú fľašu do žltého kontajnera, uh -huh. uh, tak táto pláš, plastová fľaša ide na recykláciu. ale tento materiál z plastovej fľaše sa môže využiť napríklad na výrobu trička. Uh, no a toto tričko už nie je možné ďalej recyklovať a využiť z neho materiál, čiže tým pádom to k toho materiálu končí. Uh -huh. Zálovy systém využíva princípy cirkulárnej ekonomiky, čo znamená, že z plastovej fľaše sa stane znova plastová fľaša a tak sa tento materiál dokáže využívať opakovane viackrát. Rovnako tak z plechovky sa stane opätovne plechovka a tým pádom sa vie využívať ten materiál znova viackrát. Uzavrie sa tým materiálový kruh a toto je presne ten princíp cirkulárnej ekonomiky alebo v inom ponímaní obehového hospodárstva, ktorý sa využíva v rámci záového systému. To nám pomáha šetriť prírodné zdroje. Tým pádom nemusíme o, využívať nové prírodné zdroje a využijeme teda ten materiál, ktorý už v obehuje. Spomínali ste nejaký ten tok o, toho samotného obavu, o, čo si pod tým máme predstaviť, keď hodíme naozaj do zálhomatu tú, tú fľašu, kam to putuje. Hovorili sme o trediacom centre, o, čo sa deje v tomto centre, o, o akom objeme sa vôbec môžeme baviť, že prejde týmto trediacim centrom možno počas roka, ak sa to tak dá vyjadriť. Kľúčové pre zálohový systém sú v prvom rade odberné miesta, kde dochádza k praktickej skúsenosti so zálohovým systémom spotrebiteľa. Následne sa tento materiál, ktorý sa vyzbiera na odberných miestach, zváža do medziskladov. Tie sú rovnomerne rozmiestnené po celom Slovensku. Máme konkrétne 4 interné, jeden externý medzisklad. No a následne máme ešte jedno triedece centrum a z týchto medziskladov putuje ten materiál uh -huh. potom ešte následne do toho triedeceho centra. V rámci medziskladov dochádza ku kontrole, ščítaniu tohto materiálu a skompaktovaniu do veľkých balíkov. Tým sa šetria emisie a následne ten materiál je prevážený do triedieceho centra. V triediacom centre sa roztriedí podľa materiálu na plastové flaše plechovky, mm -hmm. plechovky na kovové a hliníkové a plastové fľaše do piatich farebných prúdov. E, najdôležitejšie je najdôležitejšie teda číry, e, potom máme zelený, modrý a svetlý a tmavý mix. E, z, týchto, z tohto spracovania v rámci Tredecového centra vznikajú veľké balíky zlysované, ktoré sú zasielané potom následne recyklátorom a už prebieha ich recyklácia. Vytvárajú sa z plastových fliaš tzv. vločky. Z týchto vločiek neskôr vznikajú predlisky a z týchto predliskov, ktoré vyzerajú asi ako skúmavky, sa ďalej vyfúkujú do rôznych tvarov plastové fláše. Mm -hmm. Plechovky, čo sa týka hliníkového materiálu, ten je rozstavený, vznikajú veľké pláty hliníkové a tieto pláty sa potom následne vlastne vyrábajú z nich o, nové plechovky. Toto sa ale určite asi nestalo zo dňa na deň, o, čo všetko tomuto predchádzalo v rámci tej optimalizácie. V tom rade v čase spustenia bolo dôležité nastaviť infraštruktúru logistiky. Tá sa skladá, ako som už spomínala, z medziskladov, striediaceho centra. Bolo dôležité optimálne nastaviť aj systém s vozov, tak aby boli nastavené vždy čo najkratšie trasy mm -hmm. na prevoz materiálu. V tomto smere za minulý rok došlo k zmene a presunul sa medzisklad z obce Rosina to strečná. Tým zaznamenáme výraznú úsporu, čo sa týka najazdených kilometrov, približne 55 tisíc. V tomto roku sa dokonca presunul a posilnili sme východný región presunom medzi skladu z obce Žirany do Novej Polhory. Mm -hmm. Tento presun by mal priniesť úsporu približne 300 tisíc kilometrov ročne. V tomto smere by som ešte možno priblížila z hľadiska akože nejakého objemu v rámci spracovania materiálov v Triediacom centre. Tam neustále pracujeme na tom, aby sa toto spracovanie, tzv. výroba, čoraz zefektívňovala neustále. Teraz za minulý rok sme napríklad dosiahli približne 21 tisíc tón spracovaného PET materiálu a približne 7 tisíc tón spracovaného materiálu z plechoviek. To je značné číslo. Podľa tohto to vyzerá, že ten voľne pohodený odpad naozaj z prírody zmizol. Môžeme to tvrdiť? Sú k tomu aj nejaké dáta ohľadom toho úbytku literingu? už od úvodu a úvodného roku dostávame spätné väzby z rôznych strán, napríklad od správ národných parkov, že voľne pohodený odpad od nápojových obalov prakticky vymizol, napríklad aj z okolia vodných tokov. V tomto smere nám to potvrdzujú aj odborné analýzy voľne pohodeného odpadu. Tieto analýzy vykonávajú na Slovensku hlavne organizácie rozšírenej zodpovednosti, ako napríklad NaturaPark či Envipak. Aj tieto nám potvrdili o prakticky vymiznutie voľne pohodeného odpadu od o, plastových fliaž a plechoviek od nápojov. Uh -huh. My sme v úvode spomínali, kde všade sa dá odovzdať takýto zálohovaný obal a v súvislosti aj teda s, so, so životným prostredím a prírodou. Viem, že správca vytvoril aj kvázi nejaké alternatívne odberné miesta. možno byť konkrétnejší, kde všade teda je ešte možné vrátiť aj možno v prírode takýto zálohovaný obal? Ja by som najprv približila, alebo teraz sme si pridali ďalší typ odberného miesta, takže máme tie povinne zapojené, dobrovoľne zapojené a potom správca hľadá nejakú alternatívu, ako umožniť odber zálovených obalov na iných miestach ako v predajniach, uh -huh. kde dochádza k predaju nápojových obalov sekundárne, teda nápojov v plastových flášach uh -huh. a plechovkách, alebo kde sa takéto nápoje v plastových fľašiach a plechovkách hromadia. No a hľadal riešenia a vytvoril tzv. alternatívne mm -hmm. odberné miesto. Toto alternatívne odberné miesto je špecifické tým, že O, môže sa tam odobrať, teda vnikne, je tam väčšia umiestnená nejaká nádoba, o, kde môže návštevník alebo spotrebiteľ o, vložiť, vyhodiť o, prázdny zálohovaný obal. Za tento zálohovaný obal mu ale nie je vrátený záloh. Tento záloh je zväčša poukázaný na nejaký charitatívny účel alebo nejaký iný účel, ktorý je bližšie určený tým daným konkrétnym miestom. Čo sa týka tých odberných miest, spomínali sme teda aj alternatívne odberné miesta. Na akých miestach môžu byť zriadené takéto typy odberných miest? Alternatívne odberné miesto môže byť zriadené napríklad v reštaurácii, v hoteli, hmm. na kúpalisku, v akvaparku, v škole, v nemocnici, prípadne na nejakom kultúrnom, spoločenskom, športovom podujatí alebo festivale. Alternatívne odberné miesto si môžu zriadiť aj o spoločnosti, ktoré využívajú pitný režim napríklad. Podarilo sa niečo z tohto už napríklad zrealizovať? Môžem byť konkrétnejší, aký je vôbec záujem o tieto alternatívne odberné miesta? Alternatívne odberné miesta, ktoré sa už zapojili. Máme ich viacej, o, napríklad je to Aquapark Tatralandia, Vodný park Bešeňová, pravidelne sa od spustenia zálovel systému zápaja, napríklad Festival Pohoda či Grape. O, v tomto smere je nastavený aj pitný režim o, v rámci spoločnosti US Steel vznikol aj veľmi pekný projekt alternatívneho odberu zalovaných obalov v národných parkoch. Tam bolo umiestnených 13 nádob v rámci národných parkov. Tieto lokality si stanovili správy jednotlivých národných parkov. Na základe toho, kde dochádza k vyššej frekvencii pohybu ľudí, návštevníci národných parkov sa vyhodením prázdneho zálovaného obalu do špeciálne vytvorenej nádoby vzdávajú zálohu a podporujú tým konkrétny národný mm -hmm. park. Ešte by som podotkla, že v rámci tohto projektu bola aj špeciálne testovaná táto nádoba odolnosti proti medvediu, proti vniknutiu medveďovi. To sme mali možnosť aj vidieť. Bolo to, bolo to špeciálne testovanie, dá sa povedať, v jednej zo zoo, tuším? Áno, v Bojnickej zoologickej záhrade konkrétne dochádzalo k testu. Ďalším zaujímavým alternatívnym odberným miestom, ktoré pribudlo v minulom roku, je alternatívny odber v rámci univerzitnej nemocnice v Martine. Tam bolo umiestnené napríklad 5 špeciálnych nádob v tvare flaše, do ktorej taktiež návštevník daného komplexu vyhodí zálohovaný obal, ktorý je vyprázdnený a môže tým prispieť na nejaké konkrétny rozvoj nejakého oddelenia alebo podporu nejakého aktuálne stanoveného účelu, ktorý si stanoví nemocnice. Takže záujem o tieto alternatívy určite je. Ja veľmi pekne ďakujem. Ďakujem a ja.